závisláčik dostal páľko počítač bola že to sláva a od toho dňa sa nám na ňom hráva hrá sa ráno hrá sa večer hrá sa počas dňa normálne mu zadok stvrdol tak ako od pňa oči má tak vypleštené ako tetka betka Vytratila sa z nich iskra, aj radosť všetka. V hlave mu tak hučí, ako by bol v bani. Tak zle na tom nebol hádam ani v lani. Vtedy ležal v horúčke, triasol sa jak šlak. Potil sa pod perinou, poznáte to však. Klávesnica skrivila mu prsty ako zákruty. Nemôže sa ani najesť a tak sedí odutý. Prečo som ja ako počítaču dovolil žiť život len fejkový a kašľať na ten real